na nějakých soutěžích. Super, že je vás tady tolik, je to hrozně na ten velký. Ahoj, já jsem Dominika, je mi 22 let, workout cvičím asi rok. Mám 3letou holčičku, takže i maminky můžu cvičit. A tak vítám vás tady. Kurs 15 kilo na opasku zimy, chalani. Kto si to môžeme povedať? Ja teda nie, bohužiaľ. Monika ide 6. zim. Čistý fronti. Čo odvystupujete, vlastne sa u mňa pre lístoček, aby ste sa zaradili
kvázi do toho poli o záťažovou vestu, jasné? Nádherný čistý front. Workout Brno. Po workoute Brno je tuším každý vana, pull-up, mám taký pocit. Veľmi pekne. A opäť čistý trok. Tak. Ale! Poďme. Nevadí. Pull-ups so živou váhou. Veľmi pekne. Naozaj. Dnes potlesk pre ňo. To je ono. Super. Dívajte sa na tú riť z druhej strany.